Chlapi, teraz by som priniesol rubriku, ktorá prichádza s našim partnerom Naelektrodom a sú to vlastne najzaujímavosti, najmomenty. Pýtal som sa našich hokejových legend, že kto bol najtichší hráč, ktorého stretli počas kariéry. Takže najtichší hráč, poďme sa na to pozrieť. Aha. A v repre taký tichý, kto tam bol taký, že Marcelo sa moc nerozprával. Marian Hossa a Miro Šatan, za mňa títo dvaja. Brankári sú takí, že neradi sa rozprávajú pred zápasom, takže skoro všetci brankári. Lebo niektorí sú výnimky, že sa dá s nimi pred zápasom rozprávať aj zasrandovať, ale s niektorými nemôžeš ani slovo prehovoriť, lebo sa strašne sústredia, takže oni sú takí najtichší. Pavol Dacuk. To sú také otázky, najtichší hráč. Ten, čo hral v 4. peťke? Neviem. Ten, čo hral, alebo nehral vôbec. Žigo sa mi páčil, že najtichší hráč je ten v 4. peťke, ale nie preto, že by nič nerozprával, ale Žigo 4. peťku nepočúval.